V roku 2017 sme chodili po Slovensku a pýtali sme sa, čo pre nás Európska únia znamená. Voľný pohyb osôb, štúdium v zahraničí, členstvo v eurozóne, mierový projekt. Pýtali sme sa, prečo je dôležitá pre naše peňaženky. Máme roaming za domáce ceny, nakupujeme online v iných štátoch a to už dokonca bez poplatkov. Ponúka Slovensku dobrý hospodársky priestor, v ktorom sa môže ekonomicky rozvíjať. Sme na veľkom trhu, kde naše podniky sa uplatňujú, prichádza veľké množstvo investorov. To, že máme jednotnú menu, významným spôsobom uľahčuje podnikanie. Pýtali sme sa, ako zlepšuje život mladým ľuďom. Stopom sa dostanem na druhý koniec Európy. Špeciálne rady pre držiteľov európskeho pasu. Erasmus je veľmi dobrý program, ktorý som aj ja osobne využil. Možnosť štúdia na zahraničnej vysokej škole. Pretože mi umožňuje spolupracovať s prestížnymi pracoviskami v zahraničí. Ale najmä, ako ju chceme mať? Chceme, aby to bol priestor ekonomickej a sociálnej prosperity, ale aj priestor, ktorý dáva ľuďom pocit bezpečia. Spoločnosť rôznych národov a rôznych kultúr. Motto Európskej únie zjednotený v rozmanitosti by sme mali naplňať. Má byť veľká navonok, to znamená čeliť geopolitickým výzvam. Aby nás ochránila pred takými krízami, aké sme zažili za ostatných 10 rokov. Pretože to my o nej rozhodujeme. My sme Európska únia.